Prajem vám krásny deň. Dovoľte, aby som sa vám predstavila pre tých, čo ma nepoznáte. Moje meno je Božena Petrášová a som módna dizajnerka z Banskej Bystrice. Rada by som vás privítala tu, na tomto online kurze šitia. Budem vás prevádzať celým kurzom ja, budeme si všetko ukazovať úplne do detailu a vôbec sa nemusíte báť, všetko vás naučím úplne od základu. Podrobne si budeme ukazovať všetko. Začneme prvým kurzom, ktorý bude zameraný na predstavenie si klasického domáceho šiaceho stroja. Hovorovo sa to hovorí, že kuflíkový šiaci stroj, takže povieme si základné parametre a základné funkcie, ktoré by mal mať takýto stroj, aby ste si s ním vedeli doma poradiť. Nebojte sa, verím, že po úvodných videách, keď začneme, budete postupne a postupne zručne